Rest je noob. Počkaj, to 250-ka? Nech nežerem. Ty kokot. Či 250? No? Bruchoď. Dobrú chuť. Čiže som večeral. No taká si to tma. Prišli ešte. Ja neviem. No. To mal aj na mňa. Mňamka? Máš granko? Nemám. Celkom teplé. To je horšie či lepšie? Horšie. Čo bere? Čo pretlaky? Trochu. A ten druhý hryz bol fakt na hovno. Na hovno. No, ticho. Zožerám, keby som mal, ty máš rozjebať by na hlavu. Nechceš to zapíjať nejaký nástroj? Môžem zapíjať? Ja neviem. Zapíjal? Nezapíjal ničím. Zapíjal? Rozpil? Ja neviem. Sú, že pri masle nie, ale... Nech sa kúknem na nete. Väčšinou pili. Rest. Čak to zožerem, tak nám to preplatí, nie? Áno. Tu má maslo. Rest to zapijal. To je kurva, daj vodu. Môžeš zapijať. Tam možno, máš? Čo tu dáš za zapíjaním lepšie? Na plno hubo masla. Ďakujem. Jega, no má grca z toho. Je to slabo. Rez je srač, no. Čo, máš ešte polku? Tebe no moje slovy, keď vidím ako krúca na tom videu. To má slovo. Aj. Už je tu pretlak. To je nebudné. Je pretlak, no. Už to skúšaj pomaly, skúš to. Keď mám hrubšiu vrstvu masla, tak už to... Pretlaky, hej? Pohoda, mňam.
No, to dá. Trocha väčšia gramka by tam mohla byť. Je to psychika, no. No? Ako to bude veľa brucha, nie? Neviem. Nemuselo byť. No, mlieko. To dám. Už máš málo. Iba chuťo. Si 3 hryzy. Ja pozor, čo točíš, lebo bratranec, ktorý vyjebal tú vodku, na sekundu za tým dole pohár. Zadíval to naspäť. A všetci, že ti jebeš, ty si to vymenil. A pritom vidno, že jebeš rukou nehybol nikam, no vyhejtovali ho, že tu proste vyjebal. Si vymenil lípo čistú vodu. Co si mi za hodinu to volal, ty kokos. Normálne leskli bol jak zrkadlo. Dogrcaný 3-krát, a prežil to. Ktorý Joe? Si kto to tam? Beďas. Čo vyjebal vlastne Beer Challenge, pili pol litra piva, actually. No, nechal pol litra vodky. No, vodku je, že? Jebel, že toto je hnusné. Dá sa prehľadať po kusoch? Musíš to zohriať. Roztopiť. No. Potom to masné. Ja už mám také pretlaky, že to je normálne maslaný ten týchto, že rád minimálne pol roka. Ale ideme do finishu, ne? Ty kokos, fuj. To za nápad. Napieš pivom a bude dobre. No. To už bude vychladené. To tu 7 minút ješ. Ty kokos, ako to je hnusné. 7 minút už? To je za kúsok. Ja mi to tam až natreskať za hlavu. No tiež je to rájo. Je to to isté, čo mal on. No takéto žlté. No. Žlté ešte, no. Čo je tam viac tuku? Čo, pretlak? Ty kokot. To len kúsok. By som nepovedal, že to môže byť aký problém. Teraz som zdvihol kufor. Už? No boha. To zdiali. No, pík. Kamo, to bude tesno. Ešte to pivo predtým, to nepomôže moc. Kamo, 2 hryzy a máš to, možno 3. Aj 3 hryzy, aby čo to je papoli? Jo. Kamo, že aká je to má na tom mobile. Vidno len to maslo žlté. A pretlaky. To má veľkrát už iba, že? No to bude pane hryzky. Má to za dlho prvky. Ty koko, no teraz dal iného šlucha. Ti jebe. Toto je pretlak už. Ešte mal studené, tak ešte dudky a to musí rozpúšťať. No. Pretlak? A už som ja nerekl. Kamo, jeden hryz. Ty koko. Ty jebe.
Takže nepreháňal, hej? Čo som hral, polovicu? Polovicu vygrcal, polovicu zjedol. Neviem, že som vyplúval to, čo mal v ústach a No. rozpísal takto. Jo, že máš nové rohlík. To masné. Kamo, toto už normálne. Toto už ide cez orak. No mozog ne. Cez pretlak, hej? Mozog nechce normálne si jebe. Mám. Aj. Ešte 2? Máš pol litra vody, 250 gramov henkoho. Kokos, vieš, koľko to má stuku? Ty kokos. Nie, že majú ma plný žalúdok pomaly. Čiže raz ukáž mačku a nemusíš. Je to rajo, pekné rajo. Není nič lepšie na večeru. Salam. Čo, v pohode? Ňamka na večeru. 13 minút, presne. Aj, to všetko. OK. Takže rez je suk.